jak toto. No on dá nič. Lebo nevie zaradiť na nej. Dobrý. On sa nevie rozbehnúť s tou. Koľko to hľadal, pol minúty. Je baha, pozri. A už je to tam. Koľko ty pôjdu parádu. Dívaj na to. Odletí teraz. Ide tá zonda, ty koko, čo ti jebe? On si to snad není pravda. On ich zoberne Akože... ešte 3-krát do piči, že koko, on tam ešte fajčil. On sa tam mohol kľudne špárať v nose a je mu to jedno. Čo ti jebe? Hneď tam, že štardol, že počkaj do fajčí. Pozri, jak ide ten na tej zonde, ja to poperem ešte. Pozri, aha, už ďalšieho má. Nemá ešte. Nemá. Nechcel sa mu tam pichnúť. Ja, na tej malinkej rovinke už si sa z neho. To je neskutočné. S tým preteke nejazdí na mňa. On asi nešiel kvalifikáciu, že jeden na to. Na čo? On sa nechcel tlačiť v prvej zákrute. Nechcel oškrieť auto. Tam sa niečo možno. Je ten Salín. Pozri na zodu, pozri! Nejak mu to asi do tých zákrut mu to zle drží, ale na tej rovine pozri, čo dorába. To je slabší šofér, ale má výkon. Pozeraj teraz. Aha. Do piči. To snad není pravda. Ja sa na to jedem. Ani on to bude veriť, že to bagáž. Ten tam je. Tak ďalšieho. Aut za 2 kola. 10 10 aut, no.